Ja by som začala filmom, ukážkou, ktorá má 2 minúty 41 a uvediem vás trochu, aby ste vedeli, čo uvidíte, a ono je to podľa mňa veľmi pekné intro k tomu, čo budem hovoriť. Ja som si to vymyslela, že by to malo mať hodinu. Ja si budem pozerať čas, aby ste sa vedeli aj vy nastaviť, že vás nevyšťavím proste úplne do znigu. A nakoniec budem mať ešte takú malú súku z jednej knižky. Čiže to bude o tom dnešku. A tú ukážku, ktorú vám pustím, to je z takého dokumentu, ktorý sa volá Partizáni slovenského filmu. Režia je Ivan Ostrochovský. A je to dokument o vyrovnávaní sa našej kinematografie zo SNP. A tá scéna, ktorú uvidíte, bude o tom, ako idú pretočiť tú známu scénu s kapitánom Dabačom, čo strieľa po tých nacistoch, a ako konzultuje Robert Rod s ozajskými partizánmi, ako má tú scénu natočiť. Čiže to je to, čo teraz uvidíte. A páni, bratia, už nás čeká. Aj, krčma. Ornel, ty to istotne meráš v šestej židovskej. No chytajte sa, páni, bratia. Víte. Na strach. Kone, sake. Páni, bratia, na váš kar. Ale dobre, ja to schvaľujem, že je to urobené takto. A síce on ukazuje, že skutočne zaslúžili si smrť, tie Nemci. Nejde vám? Ani mne. Ustúpte. Keď niekedy sa mi pošťastí hrať vojakov, ano. Čo mám robiť, aby to bolo pre diváka uveriteľné? Prirodzene sa správať, ale nacvičiť si a prirodzene to podať. A kdekoľvek, ak on dostane dávku, tak to musí spadnúť. To. Ale cez vás by neprešlo teraz nič, ako pozerám. Ne, prešlo by. No. Tak kde ho máme náboje? Máme, nech vám rozdajú štuple do očí. Jak som videl podľa oného, už mal natiahnutý záver. Ano. On ho nenaťahoval. No. Lebo on už vošiel donútra, to už... Ale išiel s tým úmyslom, to vykonal. Áno, to už išiel s úmyslom. Išiel s tým úmyslom. Nikde nedrž za kohútik, len sa takto chyť. Aha. Pozor, budem strieľať. Nie proti nám. No chytajte sa, páni bratia. Víte. Na strane. Bude sa, ke. Páni bratia, na váš kar. Nejde vám? Ani mne. Ustúpte. Ešte. Ešte! Naivne to není. Je to, povedám, počarkujem, je to umelecké dielo. Toto, čo bolo vytvorené o Slovenskom národnom povstaní, bolo vytvorené s cieľom ukázať boj slovenského ľudu proti fašizmu. Tak, ďakujeme Robertovi, že sa do toho pustil. A myslím, že je jasné, prečo som to pustila ja. Pustila som to preto, je to taký ako keby úvod z vizuálnych štúdií. A pustila som to preto, aby som vysvetlila, že svet umenia má trochu iné zákonitosti ako realita. A to je vlastne to, o čom budem hovoriť v súvislosti so SNP a výtvarným umením. To je trošku komplikované. Po 50-ke okuliare vám dajú. Som si myslela, že darčeky. Takže prvá vec, aby sme sa uviedli do tej témy, je, že je to mimoriadne významná téma v slovenskej histórii umenia. Istú dobu bola priam dominantná a celkom prirodzene potom podliehala rôzne motivovaným interpretáciám. A to, čo budeme dneska spolu robiť, ja vás prevediem mnohými umeleckými dielami a budeme si vysvetľovať ten kontext a tú politiku rôzneho druhu, ktorá bola za tým. Zameriam sa na prvých 10 rokov
Čiastočne preto, že tých diel bolo strašne veľa a že tie kontexty sa veľmi menili, ale tých prvých 10 rokov je veľmi dôležitých, pretože to je vlastne presne to obdobie, kedy vznikla tá základná ikonografia, ako to vyzeralo, prečo to tak vyzeralo, ako to fungovalo. A zároveň to je aj to obdobie, kedy sa veľmi silno tá téma naviazala na aktuálnu politiku. Druhá veľmi dôležitá vec, ktorá ide s tým paralelne, je, že je to osobná a slovenská téma. Čiže je to jedna z takých prvých výsostne našich domácich tém, ktorá bola v umení. A pre mnohých tých umelcov, ako uvidíme, bola vyslovene osobná. Aj preto, že tých umelcov, že to Slovensko je veľmi malé, čiže vlastne každý mal nejak, veľmi veľa domácností malo vzťah s tým povstaním, aj taký osobný. Čiže prvý pohľad, na ktorý sa spolu pozrieme, je také spontánne nadšenie a priama reakcia. To sú diela, ktoré vznikali niektoré ešte počas vojny, čiže majú možno trochu viacej súvis a vôbec s tou tematikou druhej svetovej vojny. A zároveň vznikali do 48., čiže dovtedy, kedy sa zmenila kultúrna politika a zmenil sa spôsob financovania a preferovania niektorých tém v umení. Čiže prvý je úplne chronicky známy Ciprian Majerník. Toto dielo vychádza z tých veľmi známych utečencov, ale keď sa mu trochu lepšie prizriete, tak zistíte, že ono je urobené trošku ináč, že tam už nie sú tie ženy, nie sú tam tie deti a viacej než utečenci je to vlastne nejaký rád pravdepodobne vojakov, ktorí idú z alebo do nejakého boja. Ešte krajšie to ukazuje táto kresba z Mestskej galérie, ktorú nesprávne práve kvôli tomu, že ten obraz utečenci a tá téma utečenci bola taká chronická, nie je úplne správne pomenovaný. To sa udialo dávno, to nie je výčitka voči súčasnej práci kolegom. Ale keď sa pozrieme na tie postavy, tak už vidíme, že každý z nich má zbraň. Čiže to je úplne evidentný posun v zobrazovaní tej témy. Ďalší je Koloman Sokol, ktorý tiež možno v prvej chvíli by sme si mohli myslieť, to je ešte veľmi pekné, že akým spôsobom on niekedy tak veľmi jemne dával také stopy folklórnych motívov, že keď sa lepšie zahľadíte na niektoré tie postavy, tak oni vlastne nie sú jockey, ale je tam niekde vidieť kúsok nejakého vybijaného opasku, čiže on vždy veľmi silno slovakizuje tie obrazy. Ďalšia časť umeleckých diel, ktoré vznikalo, boli veľmi také sucho opisné, že vlastne umelci zobrazovali tú realitu bez nejakého pátosu, bez nejakej, ale proste to, čo videli, to sa snažili zaznamenať. Ono to veľmi často je aj nejaký spôsob také autoterapie z oči voči tej aktuálnej situácii. Iný je Koloman Sokol, táto ukážka, tá už je úplne iná ako to, čo sme si ukazovali predtým. Toto je silne symbolické dielo, hej, pád, proste ten kôň, vzadu ten tvár, ktorý trochu upomína na korunu, na nejaké žiarenie, čiže už začína tá práca s tou témou, že sa začína monumentalizovať, začína sa do toho dostávať nejaký pátos. Potom veľmi veľa výtvarných diel bolo takých, kde umelci vlastne pokračovali v svojich autorských programoch. Že mali nejaký štýl zobrazovania a vlastne tá téma bola pre nich natoľko zaujímavá, že poňali do toho svojho výtvarného programu bez toho, aby to nejako menili. To je veľmi pekný príklad tohto Želibského, táto partizánska hliadka. A ako uvidíte, všetky tieto diela sú také veľmi smutné. Že to, čo si potom ukážeme, keď sa začala tá téma heroizovať, tak toto je veľmi typická melanchólia, taká slovenská baladičnosť a to potom neskôr aj tomu režimu vadilo, že veľmi často, keď sa vyjadrovali v tlači o týchto skorších dielach, tak sa že ešte to úplne tak nechápali. Ale v skutočnosti to veľmi pekne ukazovalo takú tú realitu toho povstania, lebo tam v tých horách zase nebolo nič až tak heroické. Hej. Bola tam zima, boli tam osamelí a dosť často sa báli. Čiže veľmi pekné
že práve tá atmosféra, ktorá je podľa mňa, ktorá pre tých ľudí v tých horách bola taká zdieľaná, v týchto obrazoch je práve veľmi pekne vidieť. Alebo táto poprava partizánov od Hofštetera. Hej, že keď si to pozrieme, na tom nie je nič extra heroizujúce. Ste to nejaký polospadnutý múr, konča dediny, kde úplne sucho proste odstrelia tých partizánov. Hej, že nie je v tom žiadne roztváranie trička, proste taký nejaký ten silný apel. Takisto títo... A to je vlastne preto, že to tak totiž bolo. Proste tá smrť nebola vždy heroická. Proste niekedy bola strašne suchá, strašne taká proste úplná depka. A oni to vlastne veľmi pekne v tých svojich dielach vedeli prerozprávať. Alebo tento Matejka. Hej. A potom to vlastne... nemohol to ten režim odsúdiť, keďže sa to týkalo SNP, ale aspoň sa odsudzovala tá forma. Alebo toto je veľmi pekné. Hej. Taká osamelá scéna. A potom začala nastupovať taká tá heroická fáza a na to bol najlepší samozrejme náš najznámejší maliar Martin Benka, ktorý vlastne veľmi často kodifikoval to, čo sa potom stane, také zobrazenie toho národného mýtu. A toto dielo vzniklo už po vojne, v 46. je to vlastne taká sumarizácia. Čiže je to typický Benka, ale zároveň je to taká veľká, taká silná, taká, ja to nemyslím zlom, akože to je veľmi pekný obraz, ale zrazu sa to začína otáčať, hej, že on už nevyjadruje tú žitú tragiku tej veci, ale dostáva tam už ten pátos a to súvisí aj s tým, akým spôsobom Benka pracoval, pretože Benka veľmi často pracoval pre štát v pozitívnom slova zmysle a vlastne vytváral rôzne symboly pre štát, aby sa na neskoršiu identifikáciu. Čo je celkom vtipné, je toto nie úplne podarené dielo Rodina v povstani, ktoré má veľmi zaujímavý osud, pretože kedysi bolo v zbierke Slovenskej národnej galérie. To je ináč veľmi pekne vidieť, že keď Benka ide do tvári, tak nie vždy zobrazenia konkrétnych tvári, čiže nie je tá postava obalená v tých textíliách a vlastne urobená ako taký svoj ikonický obraz, ale snaží sa ísť trochu realistickejšie na to, tak nevždy to vyznie úplne dobre. A toto dielo bolo v evidencii SNG. My sme ho vyviedli do majetku, my teda ako galéria vtedy, v tých rokoch, do majetku Slovenskej národnej rady a údajne to bol dar Valentine Tereškovovej, tedy sovietskej astronautke, ktorá bola na návšteve na Slovensku. Ďalší pohľad, ktorý vám ukážem, je socialistický realizmus a štátna objednávka. To už sa tá téma začína meniť. V roku 1948 sa zmenila požiadavka na to, ako má fungovať umenie a začali vznikať diela trochu iným spôsobom. Také z tých diel všetkých, ktoré som si prešla, som si urobila také tri skupiny, ktorým sa budem venovať. Prvá je skupina, kde prevládala realisticko-popisná forma. Tu by som chcela upozorniť, že nezamieňajme si to len s nejakou servilitou. Že nevnímajme tých umelcov, že boli servilní a chceli vyhovieť. Mnoho tých umelcov bolo napríklad takých, že pracovalo tým užitým spôsobom. Že proste dostali zadanie, mali namalovať, ja neviem, fabrikanta, urobili to. Že nebolo, na tom nie je nič zlé. Je to... Tá výtvarná scéna má vysoké výkony, má užité výkony, má rôzne druhy výkonov a to neznamená, že ste niekto je nejaký poplatný alebo krivý. Určite tam boli aj takí, ale nemyslím tým niečo, myslím tým len spôsob, akým pracovali, čiže taký skôr servilnejší a užitý spôsob, ako spracovať tú tému. A väčšinou tých umelcov, ktorí takýmto spôsobom spracovali, že oni potom ďalej ani nie sú nejakí známi, že oni naozaj
pracovali vždy na nejaké také skôr lokálne objednávky a ani nefigurovali potom na tej scéne. Druhá bude také veľmi silná skupina diel, ktoré mali prispieť k tomu, aby sa utvoril správny pohľad na tie udalosti. Čiže podávanie tých udalostí SNP podľa preferovaného výkladu, čo bol nejaký preferovaný výklad Slovenského národného povstania a práve to vizuálne umenie, aj výtvarné, aj filmové, aj všetko iné, malo prispievať k tomuto jednému výkladu. To bude veľmi veľká skupina diel. A potom je skupina diel, kde išli tí autori v intenciách svojho autorského programu a keďže to bola preferovaná a bezpečná téma politicky, tak zapojili tú tému do svojho výtvarného programu. Čiže realisticko-popisná, to je napríklad tento... A väčšina týchto obrazov sú nezvestné. Možno sú v nejakých lokálnych galériách, ale keďže my máme centrálny katalóg, nepodarilo sa mi žiadne z nich v žiadnej evidencii dohľadať. Ja čerpám vlastne z dobových katalógov a kníh, aj preto veľmi veľa z nich bude čierno-bielých, pretože vtedy sa malo tých vecí vždy iba tá vybraná v tej knižke. To myslím, že každá 20. ilustrácia bola farebná. Čiže toto stretnutie partizánov so sovietskými partizánmi pri Čiernom balogu, že to by dneska kľudne mohlo figurovať, keby mali trochu iné oblečky na nejakej sci-fi knihe. Hej, že to je taký veľmi, alebo dobrodružnej literatúre, to je taký veľmi typický, vlastne skôr užitý dizajn ako umenie. Hej, že v kontexte umenia je to možno úsmevné, ale je to úplne normálne v rámci tej výtvarnej produkcie. Lebo toto je trošku desivé, hrdinovia z Tokajku. Vyzerajú trochu zvláštne. Rozbalovanie zbraní odhložníka alebo táto návšteva partizánov. Je tiež celkom zaujímavé si všímať, že ako niektoré postavy pripomínajú. Ja som toto nedala do toho správneho výkladu, lebo som si nebola úplne istá, že či tá centrálna postava stojaca s tou zbraňou má vyzerať ako Stalin náhodou alebo nie. Takže to som zase nechcela pripisovať nejaký úmysel tomu umelcovi, ktorý možno nemal, ale mohla to byť podvedomá reakcia. Hej, ako keď dáte v škole nakresliť kravu a polka detí ju nakreslí fialovú, hej. Tak ich neplatí Milka, ale proste toľkokrát to videli, že proste krava je fialová. Alebo tento pre mňa úplne fascinujúci triptych od Oresta Dubaja. Rogovský, to je autor, s ktorým som sa, ja musím sa priznať, mimo tých 50. rokov ani vôbec nestretla, ale vidím tu pani Pelohradskú, takže ona ma potom určite poučí. Zateším. Alebo teraz, toto bude trošku drsné voči autorovi, ale urobil to. Jan Hála, tento ranený partizán vo vysťahovanej dedine, tiež je celkom možno, že pre tých, ktorí poznajú tú bežnú tvorbu toho autora, je niekedy až úsmevné, ako sa snažili našrobovať tú tému, hej, že vzadu tí chlapci, tie hory a tie plány, tie krajiny, to je proste typický Hála a zrazu do popredia, že ten partizán nevieme úplne, že či to je ke snímanie z kríža, alebo že čím sa vlastne dal, čím sa inšpiroval, aby dostal z toho tú kompozíciu. Aha, to som mala ešte jedného Hálu, ale to mám. Ja totiž to som štreberka trochu, čiže mám asi 4 tie prezentácie, kde do každej som si ešte niečo doplnila, aby to bolo ešte lepšie. Takže tak vidím, že niekde je ešte taká, kde je ešte jeden Hála. Ďalšia skupina je utváranie správneho pohľadu na udalosti. Čo tým myslím v umení? Toto je pre mňa taký veľmi pekný príklad. Teraz nechcem byť bratislavsko-centrická, ale keď sa na to pozrete, tak myslím si, že všetci vieme, kde to je. Hej? To je prezidentský palác, Štefánka, proste to poznáme. A každý, kto má základy našeho dejepisu, tak vie, že táto scéna sa nikdy neudiala, ale udiala sa vtedy ešte nebol Sovietsky zväz, ale udiala sa počas Veľkej oktobrovej revolúcie. Je to ten spôsob, akým sa obvykle ukazovalo dobíjanie Zimného paláca a vlastne ten autor si zobral to dobíjanie Zimného paláca a napasoval to na naše dejiny. Čiže začal utvárať
ten pohľad na tie dejiny tým svojim umením nejakým spôsobom, alebo ešte taký pre mňa najdrs, toto je taký úsmevný príklad, zvlášť proste keď ono, keby sa vám to zväčšil, tam je myslím ešte napísané Štefánka, čo je podľa mňa úplne fantastické. Tak drsnejší príklad je toto odovzdávanie kontingentu na Hornej Orave, ktoré zhodou okolností my máme v zbierkach aj Martinčekovú fotku z tej istej udalosti. A tu sa dá strašne pekne, len tým, že sa na to pozrieme, pozrieť, že akým spôsobom mala byť tá udalosť zobrazovaná, hej, že s akou radosťou proste ženy stáli, aby odovzdali svoje husy a dopestované veci, veselo sa rozprávali a potom odovzdali teda to, čo dopestovali. A keď sa pozrieme, že ako to vyzeralo v skutočnosti, proste ten stres tých ľudí na tej Orave, aké to bolo vlastne drsné a aké to vlastne obludné, keď niekto zobrazuje niečo, čo bolo tak existenciálne pre ľudí takýmto hrubým spôsobom. Dokonca, keď to bol to veľmi slávny obraz Márie Medvedskej a dokonca aj v dobovej tlači v 50. rokoch sa o tom písalo, že sa mnohí ľudia na ňu hnevali a vysvetľovali to vtedy, že ona to vlastne zobrazila tak, ako by to malo prebiehať. To je tiež veľmi zlaté, že keď sa že tá história to vždycky nakoniec ukáže, to je niečo, na čo sa môžeme pekne spoľahnúť. No a potom som sa naučila dávať čipky. A potom tu bude taká séria diel, kde vám vždy vypointujem nejakú jednu vec, ktorá je vlastne tá, ktorá dáva to dielo na tú stranu toho správneho výkladu. Čiže zrazu veľmi často sa začína na čiapkách tých partizánov objavovať červená hviezda. Hej, čo je okrem toho, že teda boli v utajení, čiže to, čo bolo veľmi podstatné, bolo, že nechodili tak, aby každý hneď videl, že sú partizáni, lebo to úplne s utajením tak nefunguje. Ale zrazu na tých obrazoch to tak začínalo fungovať. Alebo tento nástup do SNP, kde majú všetci z nejakého dôvodu červené pásky. A to tu bolo tak suverene namalované, že som zase volala do UPN a som sa pýtala, že či úplne náhodou niekde predsa len nenosili tí partizáni červené pásky, kde mi povedali, že preboha, na čo by sa označovali a prečo ešte červenými páskami, čo sú v lese totálne vidieť. Úplne ma to zblblo, lebo tak suverene to tam namaloval, že som zrazu sama nad sebou zaváhala, že či zase trochu nefabulujem, tak som si to preverovala, takže nie, nenosili. Ale tuto to bolo tak vlastne, a ešte uvidíme, že ešte podvedomejšie sa to niekedy robilo. Toto je dielo, ktoré urobil skorej a tu vidíme, že tá scéna dedinská je úplne obyčajná, hej? Že nikto nemá červenú pásku, nikto nie je nejak označený, že je to taká úplne bežný spôsob, ako zobraziť ten dedinský dav. Toto je moje obľúbené, fašisti vyšetrujú a možno som mala zväčšie, on drží ten, čo vyšetruje knižku s obrázkom Stalina. Takže neviem si predstaviť, si pozrite tú chalupu, ako to celé, prečo by celé, a zase, je to o tom výklade, že teda tá agresia nebola vôbec, bola smerovaná jedným smerom a veľmi účelovo je tam domalovaná tá jeho podobizeň. Tuto zase na tej čiapke je tá červená hviezda. Toto úplne nevyšlo výtvarne. Asi keby tento prišiel, tak úplne by nás nevyzval do povstania. Zase hála, toto je taký veľmi známy obraz, aj obrazil veľmi veľa výstav a zase vidíme tie červené hviezdy na tých čiapkách. Tuto je to urobené trochu ináč, že tu v skutočnosti nemajú ani pásky, ani hviezdy, ani nič, ale tuto to urobil maliarským spôsobom, že urobil veľa tých červených akcentov a zrazu ten dojem taký je. Pritom nič také tam nie je namalované. Toto je o mnoho sofistikovanejšie, asi to tomu Chmelovi vtedy úplne ešte nešlo. A vymyslel si to, že z toho vyparkuje takýmto spôsobom. A Štefan Bednár nad hrobom padlého súdruha zrazu, hej, že a už aj v tom názve sa začína podsúvať tá komunistická, lebo
ten preferujúci výklad bol teda, že sa upozaďovala tá povstalecká armáda, úloha slovenskej armády a dávala sa do popredia úloha sovietov a úloha komunistov. Čiže tiež si neviem predstaviť, že niekde v horách by proste niekto trepal túto zastavu so sebou a tam by takýmto spôsobom prebiehal nejaký pohreb. Čiže zase tá scéna je vlastne vykreovaná, aby nám podala nejaký spôsob, nejaký preferovaný výklad tej témy. Alebo zase proste Červená hviezda vždycky všetko istila. Ďalší boli, ktorí to riešili v intenciách autorského programu. Čiže, a veľmi často si riešili osobné linky. Jedno z takých veľmi podarených diel je Guderna, ktorý sa tej téme venoval viac, pretože neviem, či to bol jeho bratranec, viem, že som to mala v jeho knihe, viem, že mi potom aj Gurdernovci písali a presne mi napísali, ako sa volá, ale bolo to strašne dávno, nedokázala som dohľadať ten mail, ale keď to niekoho bude hrozne zaujímať, tak ja si, nech mi napíše, ja si tú prácu dám. Ale tam bola tá strata v rodine a evidentne ho to veľmi fascinovalo. A tu už sa začína utvárať aj jeden z tých ikonografických typov, a to z tých partizanských, a to sú tí muži v tých kapuciach. Čo je skutočné a je aj logické, hej, že je to aj ten typ dobového oblečenia, je to aj niečo, čo si zoberete ste do lesa, keď chcete splynúť s tým prostredím, keď nechcete, aby na vás pršalo, že je to také uveriteľné. A on sa tomu venoval, je tých diel viac, ja budem mať tri také najznámejšie príklady. Ten prvý bol ten partizán, toto je lúčenie. Tiež je veľmi pekné vlastne, že keď sa na tú scénu pozrieme a odmyslíme si, že sa týka tej partizanskej témy, tak ikonograficky jasne vidíme, že z čoho to v tých dejinách umenia čerpa, veď sa tým názvom ani úplne netají. Toto je tiež veľmi pekné, že tu vlastne dal tie tri dejové linky za sebou a vlastne to čítame ako taký komiks, ktorý je rozvinutý v tom priestore toho obrazu. Aha, ja mám také všelijaké poznámky ešte k tomu napísané. To neušimla. Potom je veľa umelcov, takisto ako to robili ešte počas tej vojny a tesne po nej, že vlastne iba zobrazili niečo, čo na nich evidentne silno zapôsobilo. Toto je Imro Weiner, Král, a na tom dome je napísané Len nezmeknúť. Tiež to vyzerá ako nejaká spomienka na niečo, čo videl on, alebo zažil on, alebo mu niekto prerozprával. Tiež veľmi často vlastne tie reakcie neboli možno na nejaké vlastné zážitky, ale ľudia si o tom veľmi veľa hovorili, tak na nejaké sprostredkované. Gejza Kieselbach, on už nevystupoval veľmi v 50. rokoch v umení, ale toto je strašne, toto dielo mohlo vzniknúť kedykoľvek v období jeho tvorby, proste vtedy boli partizáni, tak to dal k partizánom. Čiže tiež bola to vlastne taká utilitárna vec. Toto je podľa mňa Doboš potom veľmi fungoval v rámci toho socialistického realizmu, ale podľa mňa to je veľmi pekný portrét, ktorý spája ten ľudový motív s tým partizánskym, nie je tam nič navyše. Veľmi pekne to funguje, nie je tam žiadne prikrašlenie, žiadna heroizácia. Uvidíme, že vznikne potom ešte jeden taký veľmi typický ženský portrét, ktorý sa bude viazať k povstaniu, ale toto je úplne iný príklad. To je Alexander Bazovský, ktorý sa v 50. rokoch strašne snažil, aby aspoň na ňo nekričali. A tam vlastne nie je vidieť nič, hej, tam môže cválať v tom pozadí úplne ktokoľvek, ale je hrozne pekne vidieť, že on nikdy nedokázal malovať inač, než si myslel, a keď to náhodou urobil, tak mu to, nie že by to bolo zlé, ale proste to normálne na nás kričí, že ja nechcem. A je to hrozne pekné, že to potom je vidieť. To je ďalšia taká vec, že keď to naozaj viete a tie udalosti sú nejaké, tak zase ten čas ukáže, že ako to bolo. On sa potom na mnohé tie obrazy nepodpisoval tým svojim stredným menom.
že podpisoval sa tak proletárskejšie. Že to je tiež taká finta podľa mňa, čo si on urobil ako takú vnútornú obranu proti tomu, keď musel robiť niečo, čo sa mu nepáčilo. Alebo tento Nemčík, zase, to je zase ten istý príklad, že v skutočnosti je to taká typická realistická krajina, aké boli vtedy požadované. Dopredu dal proste nejakú štafáž a sú z toho partizáni, ktorí schádzajú. Zase bola to snaha vyhovieť, snaha namalovať tak, aby sme ako keby v hanbe nezostali. Toto je také milé dielo. Ignáca Wiesmayera, ale a tam sú všetky typy, hej, že je tam aj tá ľudová linka, aj tá sovietská linka, aj feministická linka. Proste Wiesmayer dal do toho úplne všetko. A toto je veľmi zvláštny Imre Weiner Král, to je asi taký naj... Ten nevyšiel, tento urobil vyslovene, keď som hovorila, že v intenciách svojho autorského programu, on z neho naozaj vôbec nevyšiel. Vlastne je to vlastne také surrealistické dielo, tiež to môže byť oplakávanie v podstate kohokoľvek. Nemusí tam byť vôbec ten partizán. Vlastne je tam ešte tá rúža, tá kresťanská symbolika je tam úplne evidentná. Čo by bol vtedy problém? Keby sa to nevolalo padlým partizánom. Ako náhle sa to volá padlým partizánom, bol to v pohode, mohlo sa to vystavovať a dokonca sa to dostalo do Slovenskej národnej galérie. My si to môžeme dneska spolu pozrieť. Kto tiež nedokázal, je Ludovít Fula. Ale na tom je strašne pekné, že my sme vlastne zvyknutí na, a budeme si ešte o tom hovoriť, na takú tú typickú ikonografiu spájanú s tým povstaním a aj na taký pátos a heroizáciu. A Ludovít Fula to v skutočnosti urobil strašne vecne a tak, ako to bolo. U nás v rodine sa traduje taká historka o Ujovi Ivanovi, že on šiel do povstania s písacím strojom. Takže keď som videla toho pána s tým kufrikom, tak som si na to spomenula. Ale čo tým chcel Fula povedať je, že sa to týkalo všetkých. Že tam išiel aj pánko s kufrikom, že tam išiel aj muž s ľudovým klobučikom, že tam išiel aj robotník, že tam išiel aj... že sa to týka vlastne všetkých. Že v skutočnosti veľmi pekne s tým vypiekol. Nie je tam nič dobovo príznačné a keďže to bol Fula, tak si to mohol dovoliť. Druhý taký príklad od neho, to neviem, či vôbec niekto, to je taký málo známy, partizánsky cintorín pri Martine a keď si to porovnáme s tým pohrebom toho padlého súdruha s tou štandardou, s tým kosakom a kladivom, tak tu vidíme, že Fula vôbec na tieto dobové nové konvencie nebral ohľad. Proste je to smutné, je to pohreb. Čierna zástava, týkalo sa to povstania, tam išlo o Československo, československá zástava, je to smutné, je to depresívne. Proste máme tam, nie sú tam krkavce v povetri, ale to nepotrebuje, lebo on to urobí farbou. Čiže je to veľmi taký, vlastne takéto obrazy neboli požadované, lebo to bolo smutné, lebo to bolo nostalgické a ten výklad toho povstania mal byť politicky príznačný. Ďalší pohľad, ktorý vám predstavím, je, že sa začína formovať špecifická ikonografia, čiže nejaký spôsob zobrazovania, že my vlastne, keď to uvidíme, tak sa nám tie diela budú vždycky pripodobňovať k povstaniu. Veľmi pekné má takú sériu Medvecka takýchto záberov, ktoré vyzerajú strašne filmovo. Keď si uvedomíte, že to sú vlastne tie polpostavy, že to je vlastne filmový záber. A to si ešte aj ukážeme, že tí umelci veľmi často potom začali čerpať z fotografií z povstania, ale aj z filmov, ktoré sa točili o povstani. To je ako keď dneska mafiáni napodobňujú správanie mafiánov vo filmoch. Hej, čiže ono sa tie jednotlivé umenia, oni sa ovplyvňujú. Čiže toto je predvečer v povstania, ale je tu taká, toto je veľmi typická ikonografia partizána, hej, že má normálnu baranicu, má ten kožušinový kabát, má zelený ruksak a má flintu. Absolútne typické. Dneska, keď sa pozrieme do múzea SNP, tak vlastne väčšina tých fotografií
hovorí o tomto. Medvecká aj bola z Oravy, takže sama vedela, ako to vyzerá. Toto už sú také... Ale zase ten istý spôsob toho zobrazenia, tej postavy, že je to také filmové. A to je vlastne aj ten kapitán Dabač, ktorého sme si púšťali, že to je vlastne veľmi, to bol veľmi slávny film v tej dobe. A tu je vlastne úplne jasne tá filmová typická kompozícia, ktorú potom ona preverala v tých svojich dielach. Ďalšia taká veľmi typická vec, ktorá sa spája s tým povstaním, sú tie husie pochody v tej zasneženej krajine. Neviem už, ktorý kolega to písal. Malebná krivka husích pochodov na úbočiach našich hôr. Ale je, lebo to už je vlastne sama o sebe kompozícia. Hej, že to už keď vlastne namalujete, tak v podstate máte to dielo veľmi pekne chytené a zase vychádzalo to z tých dobových fotografií, tie to formovali. Hej, že na tom ložníkovi je to veľmi pekne vidieť, lebo toto sú nejaké ďalšie ukážky tých dobových fotografií. A potom vidíme, že tí umelci, Vladimír Vestenický sa veľmi veľa, aj bol vďaka tomu, sa mu v tom období, v tých rokoch, vďaka tomu veľmi, veľmi darilo, aj pretože vedel malovať tým realistickejším spôsobom. Tak tiež vlastne, keď sa pozrieme na to dielo, tak vidíme, že on to vychádza z tej estetiky tých fotografií. Že sa vlastne nechal strhnúť tou atmosférou a tiež mu veľmi vyčítali, že je to pochmurné. Že tiež si nemyslíme, že všetky tie obrazy, ktoré vtedy vznikali, boli, že super si to namaloval. Vôbec nie. Veľmi často bolo, práve že od tých umelcov bola požadovaná práve tá heroizácia, práve ten pátos. A oni stále proste melanchólia, pochmurnosť. A to bolo aj preto, že tá skúsenosť tým povstaním bola vtedy živá. Proste vedeli, že im bola zima, že boli v horách, ako to celé fungovalo. Aj taká tá depka, veď to nedopadlo úplne dobre. Čiže to sú príklady tohto. Ďalšie je, ako sa zobrazuje paduch. Že tiež si to možno pamätáte z detstva. Ja už som vedela, keď vo filme proste vošiel niekto, tam mal vyčistené čižmy, som vedela, že bude zle. Alebo bol proste taký celý, taký, že nebol zemitý, ale bol taký elegant, tak som vedela, že nebude dobre, že sa bude proste nebude. A zase, vidíme to veľmi pekne na tej Belanovej poslednej zime, kde sú tie typy tých nacistických vojakov. Aj tá kompozícia zase, tá je filmová, keď si to zoberete. To sú zase tie polpostavy. A aj to, že vyšetrujú deti. Ej, že už celá tá scéna, ako je vymyslená, je taká veľmi jasná, veľmi drásavá. A keď si pozrieme na toho záporného, som zabudla teraz, ako sa volalo v tom filme Vlčie diery, keď sa pozrieme na toho záporného hrdinu, tak vidíme, že proste sa to fungovanie a tá tvorba toho typu bola úplne evidentná. Toto, čo vám teraz ukážem, je veľmi podivné dielo, ale tiež veľmi evidentne vychádza z dobovej fotografie a tiež je to taký celkom pekný pokus toho, že ako sa to snažil ten autor spatetizovať a zheroizovať a ako to úplne nevyšlo. Tam ešte vidíme aj takú nejakú ozvenu na slobodu vedúcu ľud na barikády, že proste vizuálne sa nám to spája aj s inými vecami, s dejin umenia, že vlastne že to tiež nie je nejaká úplne vedomá, že by nás tak chceli nachytať tí umelci, ale aj oni majú nejakú vizuálnu pamäť, aj my máme nejakú vizuálnu pamäť, väčšinou spoločnú, čiže s tým vlastne nespracuje reklama, ale vlastne fungovalo to a funguje to dodnes a definovalo to vizuálne umenie. Toto je moje obľúbené, táto partizanská rozviedka v dedine, lebo vlastne to je stretnutie Janošika so Zuzou. Hej, keď si to pozriete, úplne evidentné, že keby bol ináč oblečený, tak to je úplne jasné. A to je ďalšia vec, ktorá bude veľmi silno fungovať s tou domácou témou a to je, že vlastne tá naša tradícia tých hvorných chlapcov a partizanská tradícia začnú splývať.
toto je, tu je to veľmi pekne vidieť takým humorným spôsobom. Toto je dielo, ktoré je neskoršie, ale je to vlastne tá úplne typická triangulárna kompozícia, ktorú si spájame vlastne s tým heroickým partizánom, s tým samopalom, ale to je v skutočnosti odhovorného chlapca, ktorý presne v tomto postoji drží valašku. Čiže tá postava, tá schéma je zobratá z minulosti a je vlastne nasadená na tú novú tému, aj aby sa to, aby sa identifikovali, aby sa prepojili tie dva motívy, aby nám to bolo takýmto, bolo podané takýmto spôsobom. Alebo aj tento čemický, hej, že tu je zrazu ten partizán vyslovene, že má, že to je vyslovene ten hovorný chlapec, len už nemá tú valašku, ale má v tej ruke ten samopal, tí ostatní za ním sú už oblečení ináč, ale to je ako keby až taký tranzitný obraz, hej, že ktorý prenáša ten motív z jednej tradície do druhej. Robili to viacerí, toto je perfektné, podľa mňa ten odrážka, že tam je ešte ten partizán, tam ide teda aj z toho ten už ide z val, sú tam zo zbra, ale jeden ide z valaškou, aby teda sme fakt, tam to bolo úplne jasné, že teda takto. Ďalšia taká séria je, že sa začali utvárať tie typy tých partizanských hrdinov. Ja tu nemám, ja som si nedávala do tej prezentácie plastiku, aj preto, že to nevyzerá až tak dobre na fotografiách, že plastika je proste vždycky lepšie si to pozerať naživo, že na tých fotkách oni tomu úplne nepomáhajú, ale že vždy tie typ bola snaha o taký ten zemitý, taký typ takého akože sympaťaka, no nevždy to vyšlo, ale je úplne jasná tá tendencia, k čomu to viedlo, hej, že šal, vždy tá čiapka, trochu roztuchaný, proste taký jeden z nás, aby to fungovalo. Ďalšia symbolika, ktorá nebola vôbec využívaná vo výtvarnom umení, bola predtým, a to sú tie všelijaké partizanské vatry, pritom tie ohne na horách to veľmi fungovalo a dokonca sa to potom dostalo aj do československého znaku ako znak Slovenska neskôr v 60. rokoch, že to je vlastne namiesto toho dvojkríža tam bola tá partizanská vatra, tak je zaujímavé, že vo výtvarnom umení to nefungovalo. Potom ďalší pohľad, na ktorý by som vám chcela odprezentovať, je, som ho nazvala ikony a inštitucionalizovanie tej témy. To tiež bude na niekoľkých príkladoch. Tiež aj, aby nevyšli tí umelci z toho úplne zle, čo by ma veľmi mrzelo, tak my máme naozaj veľmi veľa, zvlášť teraz je to veľmi pekne vidieť, jak postupne kolegovia aj také menej exponované diela dávajú na web umenia, že koľko máme všelijakých takýchto kresieb prípravných, ktoré si tí autori robili k tým obrazom, ktoré možno nevyšli až tak dobre, lebo boli také poplatnejšie, ale tie skice, ktoré si k tomu robili, tie sú veľmi živé, veľmi intenzívne a videli tú tému evidentne trochu ináč. Čiže tiež je celkom dobre nepozerať si len ten úplný výsledok, ale pozrieť si to v kontexte, aby sme pochopili, ako tie veci vznikajú. Také ikonické dielo sa rodilo postupne a je to podľa mňa celkom zábavné. Toto je stratené dielo, ktoré sa volá Morho. Je to taký neveľmi vydarený mudroch. A určite vám niečo pripomína, to si samozrejme pustíme hneď potom. A toto dielo je nezvestné a aj tá známa partizánka, tu si pustíme tiež, to bolo, obidve tie diela boli na výstave, o ktorej ešte budem hovoriť. To bola taká najväčšia akcia v 50. rokoch dotovaná, ktorá sa týkala slovenského umenia. A pre mňa je veľmi zaujímavé, že uporoty zabodovalo toto dielo, ktoré môžeme si to kľudne povedať, nie je veľmi podarené. Hej, tie vyhuknuté postavy, akože to je taká zombie apokalypsa trochu, že ono to úplne nevyšlo. A potom, keď si pozrieme tú živú partizánku, keď urobil len ten jeden portrét, že teda ako sa to dalo.
A tiež sa to vyvíja. A teda toto zabudovalo u Poroty, dostalo to druhé miesto, ale v ľudovom hlasovaní totálne vyhrala Partizánka. A tiež sa toto dielo vyvíjalo, čo zaujímavé, lebo som našla takúto fotku z výstavy dobovú, kde je, pustím vám to späť, je, že toto je o mnoho podarenejšia kompozícia, je to zovretejšie, lepšie to funguje, tu tomu tam vyliezajú, teda je to také rozbité, čiže evidentne urobil toho viacero verzií a potom toto je to ikonické dielo, čo mňa fascinuje, že to bola žena. Že sa proste rozhodla, to preto, lebo to bol Mudroch, ale že vlastne pre nás nakoniec symbol toho slovenského národného povstania bolo toto dielo. Neviem, my sme to mali v škole, napríklad na Vaske, keď ste vošli do školy, tak všetci sme sa pod tým stretávali, tam bola reprodukcia pri tej drevenej lavičke. Keby chceli, tak im urobíme reprodukciu. Môžu si to tam znovu dať. A my sme použili to dielo, aj keď sme robili výstavu Prerušená pieseň, práve preto, že veľmi dobre funguje v tej kolektívnej pamäti, ale aj preto, že tiež nechcem tú svoju skúsenosť robiť ju nejakú generálnu, ale zase chodila som do školy a všetci sme mali tie isté školské osnovy. Neviem, či si pamätáte, že to bola slohová úloha, že opis umeleckého diela, to bol opis obrazu a to bolo toto. Že všetci sme sa to nezdol na... Že mne to dneska príde úplne fascinujúce, že totálny protofeminizmus, že vôbec ma to vtedy nenapadlo. Ale vlastne vďaka tomu, že Mudroch na úlohovú akciu OSNP na tretíkrát urobil toto dielo, tak vlastne dostal typ silnej ženy do našej vizuálnej kultúry. A keďže to bolo veľmi slavné, tak potom sa ešte raz pokúsil a to už zase nevyšlo. Že je vidieť, že treba to proste dať a už keď to raz vyjde, už netreba pokúšať úplne osud. Aj keď som hovorila, že nedám sochy, že nedokážem to úplne urobiť bez kostku, lebo to je mimoriadne dôležitý autor pre túto tému, ale my ho tu máme aj naživo. On nám stráži SNG. Z druhej strany ho máme permanentne umiestneného. A to tiež budem tu mať aj fotku. A vlastne to tiež vzniklo tak, že keď sme sa presťahovali do Hurbanových kasární a čakali sme na rekonštrukciu, to bolo tak veľké dielo, že sme to tam nemohli dať do depozitára, tak sme to mali pri zamestnaneckom vstupe. Tak sme si všetci na to zvykli, že sme si vlastne povedali, že prečo by nemal Partizán strážiť SNG, že však to je vlastne super. Takže ho máme znovu a teraz sme mu na oslavu, keďže bude 29., tak sme mu ešte švihli trikoloru. A máme k celej tej sérii aj veľmi peknú sériu kresieb, tiež sa to dá pozrieť, väčšina je z digitalizovaných na webe umenia. Prvé veľké zhodnotenie tej témy bolo v roku 1954 k 10. výročiu. 10. výročie sa oslavovalo naozaj na veľko. Na ňom sa už podielala aj Slovenská národná galéria, vtedajší riaditeľ Karol Vaculík bol predseda prípravného výboru. A ako píše pani profesorka Peterajová v svojich pamätiach, že keď vyberali tie diela, strašne pekne sa to dá povedať, u mnohých funkcionárov zväzu bolo veľa konjunkturalizmu, čo sa negatívne podpísalo pod výslednú podobu výstavy. Čiže nie je konjunkturalizmus. Krásne. Decentné, pekné konjunkturalizmus. Bola to úlohová akcia súťaža výstava, to znamená, úlohová akcia je, že bola vyhlásená veľká, dnes by sme to nazvali, že bola výzva z FPU, že teda robte partizánsku tému. Umelci sa na ňu prihlasovali, diela a tým, že tam bolo naozaj veľmi veľa, že tiež zase treba povedať, že to nefungovalo úplne tak, že len tí vybratí toho dostali najviac a dostali najväčšie honoráre, ale v podstate tam bola snaha saturovať tú
tú scénu takým širším spôsobom. A bola k tomu súťaž a výstava. Súťaž sme si hovorili, tam veľmi bodoval práve ten Mudroch. A potom bola k tomu veľká výstava Slovenské národné povstanie vo výtvarnej tvorbe. A bola reinštalovaná v Prahe a v Brne a to bola veľká vec, že teda my sme vyviezli nejakú našu výstavu pôvodnú Slovensku do hlavného mesta. Vznikla k tomu aj publikácia, aj katalóg a tých diel, ktoré ich bolo, číslo je tam 257, čiže vzniklo veľmi veľa diel. Je zaujímavé, že nakoniec sa do galérie kúpilo iba 8. Že tiež taká naša predstava, že a potom sa všetko nie. To je tiež také veľmi zaujímavé, že akým všelijakým spôsobom, ja som si pozerala všetky tie zápisy z tých nákupných komisí, že nie úplne často sa dostávali také tie, aj preto veľa tých diel, takých tých konjunkturalistických boli čierno-biele, čiže nie sú v našich zbierkach. A nakoniec vlastne nie sú ani v žiadnych zbierkach. Tu sú tie publikácie, ktoré vtedy vznikli. Najvyššie ocenený bol cyklus 7 obrazov Ferdinanda Hložníka. A teda Mudroch dostal tú druhú cenu. Ale v tom všeobecnom sa vtedy urobilo teda aj hodnotenie divácké a tam vyhrala tá jednotlivá partizanka. Toto je taká vernisáž také veľkej československej prehliadky, ale ten záber som dala preto, že keď si všimnete, tak za tými ľuďmi je závesená ten obraz o SNP od Medveckej, že tieto diela boli potom vlastne aj našim vývozným artiklom na tie všeobecné veľké buď jazdiarenské prehliadky alebo vlastne v rámci toho československého diskurzu o umení, tak tam práve vystupovali aj diela týchto autorov. No a ja som si to nazvala, že SNP a výtvarné umenie na odnačenia k politike a späť k umeniu, lebo chcem dať ešte takú súčasnejšiu bodku. Toto som sem dala, lebo sa mi to celkom páčilo, že Vestenický si potom zaspomínal na tie slavné časy a toto je zrazu obraz úplne iného typu, ale to sa tomu úplne... To je len skôr taká čerešnička. My konzistorici niekedy ujíždime na takých divných veciach. A strašne sa mi páčila v pozadí tá Bratislava, že je obklopený tými obrazmi a tam tak smutno stojí. Ale čo tým chcem povedať je, že my sme potom, a to už som v týchto časoch, tak sme nemali veľmi dlho finančné prostriedky na akvizície. Vlastne my sme nenakupovali. A v roku 2020 bola zrazu taká možnosť vďaka vtedajšiemu kolegovi na ministerstve, že sa mohol, a tá sa týkala výročia konca druhej svetovej vojny. A mi hovorí, že tak niečo urobte, sú na to peniaze. Čo už my môžeme urobiť? Kúpme diela. Super. Ja som si povedala, že perfektné, že vlastne ako by sa to dalo využiť pre to, čo my potrebujeme, lebo však nie všetko musí byť konjunkturalistické a my vieme, teda čo sú diela. Čiže my sme v tých časoch, kedy sme nič nekupovali, urobili iba jeden nákup, ktorý sa týkal nákup diel spojených s problematikou SNP. A kúpili sme takéto strašne pekné veci, ako túto obrovskú malbu od Mateja Fabiana, Múzea SNP, alebo tento objekt od Mateja Gavulu, Príroda, áno, pripomína to, čo pripomína. Alebo toto veľmi nostalgické dielo od Rastislava, Podobu, ktoré sa podľa mňa celkom hodí. Tým chcem povedať, že vždycky záleží na tom, ako sa to pojme. Nemusí to byť vôbec konjunkturalistické. Dá sa v tom vždy nájsť aj niečo kvalitné. Môže to fungovať aj dovnútra tých zbierok veľmi dobre. A potom mám
A netreba zabudnúť, že aj keď tie niektoré obrazy boli úsmevné, že tam naozaj, že to bola naozaj vážna vec, to sa napája, že tam naozaj išlo o hubu. A teraz ešte taká osobná vec, keďže v poslednej dobe som neustále osočovaná z osobných vecí, tak bude osobná. Aby teda bolo jasné, že som v konflikte záujmov aj s témou SNP. Toto je kniha Ozbrojení vysokoškoláci povstaní. Martin Kusy a Rudolf Rakovský približne so 6 mužmi vydržali na zverených miestach až do noci. Keď sa za tmy vydali nahor, Nemci ich prepadli a zajali. Odviedli ich do Sopotnickej horárne. Podarilo sa im preskočiť plot a utiecť. Skrývali sa u rodiny Pešlovcov. Tam sa síce zotavili, ale gestapo ich pri razi objavilo. Pri tejto razi zastrelili doktora Zgúta. Kusého a Rakovského tvrdo vypočúvali. Takže ja si myslím, že sme všetci na Slovensku zažili aj o mnoho horšie veci. Myslím si, že na konci dňa žijeme vo veľmi pekných časoch a myslím si, že si to nemáme nechať pokaziť. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a budem rada, ak budem vedieť zodpovedať na vaše otázky. Dneska. Mám to dneska.